Učiteľom došla trpezlivosť, dali vláde jasné ultimátum. Buď im do 25. januára zdvihne platy o 140 eur na tento rok a dá do školstva 400 miliónov eur navyše, alebo idú do ostrého štrajku. To všetko prichádza po nevypočutých výstražných protestoch, na ktorých si nasadzovali dlhé nosy, darovali krv či usporiadali v školách opatrovateľský deň. Vládny smer učiteľov obvinil, že za ich štrajkom je predvolebná kampaň. Ako to celé nakoniec dopadne? Budú naše školy opäť zatvorené? O tom všetkom sa dnes pobavíme s členom štrajkového výboru, bratislavským učiteľom, členom iniciatívy učiteľov Slovenska, Branislavom Kočanom. Pán Kočan, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Čiže na úvod by som vás poprosil, stručne nám prosím vysvetlite vaše základné požiadavky, ktoré stoja za spomínaným dvojtýždňovým ultimátom vláde. Naše požiadavky sú už dlho prezentované, sú v podstate tri. Prvá sa týka platov učiteľov, druhá sa týka vybavenosti škôl, kde existujú priepasné rozdiely v tom, ako sú školy vybavené. Niektoré školy dostali didaktickú techniku za 200 000 eur, ale to sa týka len, dajme tomu, 5% škôl, ostatní nedostávajú nič, vláda s tým nechce nič robiť. Tretia požiadavka sa týka kvality nášho vzdelávania kontinuálneho, pretože nežiadame len vyššie platy, ale žiadame vôbec zmenu princípu, ako sa učitelia vzdelávajú, aby mohli lepšie vykonávať svoju prácu. Rozumiem tomu. Tam ide o ten kreditový systém. Kreditový systém, to je nešťastná vec, ktorú učitelia kritizujú od začiatku a nekritizujú to len učitelia, ale aj riaditelia škôl. Nikto s tým nie je spokojný, pokračujeme v tom ďalej, nevieme prečo. Rozumiem. Čo sa týka samotných platov, to zvyšovanie, sú správne tie čísla 140 eur plus tento rok, 90 Áno. eur plus na budúci rok Áno. pre všetkých pedagogických alebo aj nepedagogických zamestnancov škôl? Týka sa tentokrát len pedagogických a odborných zamestnancov. Čo sa týka tých požiadavok, je to minimalistická požiadavka. Ak si učiteľa dobre spomenú, už v roku 2012 sme štrajkovali za požiadavky, ktoré naformuloval odborový zväz pracovníkov školstva. A tam sme žiadali 1,2 až 1,6 násobok priemerného platu v národnom hospodárstve. Dnes máme 1,06. Takže ešte tými 140 eurami by sme sa dostali aspoň na ten 1,2 násobok, ktorý nám opakovane sľuboval aj pán minister Čaplovič a vyjadroval sa o ňom aj pán premiér Fico. Rozumiem tomu. Poďme sa pozrieť teraz na to vaše ultimátum. Hovoríme o 25. januári, kde žiadate teda to zvyšovanie platov, ale zároveň 400 miliónov, ak som to správne teda zachytil, navyše peňazí. A na vybavenie škôl, tie školy sú katastrofálne stave častokrát. Rozumiem tomu, ale pán Kočan, myslíte si vy v štrajkovom výbore, že toto sú požiadavky, ktoré vôbec je možné uskutočniť v priebehu dvoch týždňov? Ja by som sa skôr opýtal, že nechcete rovno od zajtra štrajkovať, lebo človek aj možno menej znalý veci, ako ste vy sami, alebo naši ministerskí úradníci povedia, že to je nemožné. V tomto štáte je možné všetko. Táto vláda vie reagovať veľmi rýchlo a veľmi efektívne. Okrem toho, to sú vlastne požiadavky, ktoré formulovala už v októbri Slovenská komora učiteľov. Tie požiadavky sú známe, boli dané ešte pred schváľovaním rozpočtu vláde. A už Slovenská komora učiteľov mala tie indície, že tá situácia je veľmi napätá a v tej svojej výzve vláde varovala vládu, že môže dojsť k narušeniu hladkého priebehu vyučovacieho procesu. Vláda absolútne nejakým spôsobom na to nereagovala. Jediná reakcia bola cez médiá. Pán minister povedal, že prichádzame neskoro. A my hovoríme, že neskoro sa dejú tieto zmeny, ktoré sa mali udiať. Prečo nie je prijatá stále správa o stave školstva? Prečo nie je prijatý celý rad ďalších koncepčných dokumentov? Pán minister ich chce teraz vypracovávať teraz? Áno, do ďalšie toto. To len priznáva, že oni tieto veci nesplnili a oni prichádzajú s týmito iniciatívami. Jasné, tomu rozumiem, len zachytil som aj ministra školstva Draxlera, už aj koncom roka vyhlásil celkom jednoznačne pre médiá, že on je za to, aby učiteľom stúpali platy. Áno, súhlasím s tým, zas na druhej strane treba povedať, že ministrom je možno krátko, ale dobre, to bežného učiteľa alebo občana tejto krajiny vôbec nemusí zaujímať, kto je tu zrovna teraz minister, alebo kto bude. Ide asi o ten každodenný život, ale naozaj, ak sa bavíme o tom, že rozpočet už je dávno schválený a že vy chcete peniaze, no, skúsil by som to porovnať s tou situáciou zdravotných sestier. V tejto chvíli máme okolo 700 zdravotných sestier vo výpovediach, ktoré sa rozhodli ich aspoň do tohto momentu nestiahnuť. No a minister zdravotníctva im vyrátal, že keby mal pristúpiť na ich požiadavky, potreboval by 200 miliónov, no a to je pre nich úplne, že no a vy tu hovoríte o 400 miliónoch len na vybavovanie škôl a ešte o ďalších desiatkách miliónov, ktoré by museli ísť na tie platy. To je náš odhad, koľko treba. Keď nás presvedčí vláda, že netreba také množstvo, budeme s tým súhlasiť. To je náš odhad, čo reálne na tých školách chýba. Aké sú reálne potreby. A my nemôžeme sa tváriť, že budeme niečo žiadať menej, keď sme presvedčení o tom, že toto treba do toho školstva. Áno, a vravíme, už včera bolo neskoro.
Takže tieto požiadavky sú tu. Viete, s rozpočtom sa dá tiež ako manipulovať behom roku a to, keď si pozriete, rozpočet, aká sa upravuje, ako sa menia kapitoly a tak ďalej. Naozaj, keď sa chce, tak sa vie dokázať veľmi veľa a veľmi v krátkom čase. Otázka a je, ešte otázka jedna vec, takú technickú vec. Ja by som nerád hovoril o ultimáte, pretože tie požiadavky jednak sú tu už od roku 2012, a tie požiadavky potom podporili v roku 2013 aj 12 najrelevantnejších profesijných a stavovských organizácií v školstve. To bola výzva odborového zväzu a partnerských organizácií v vláde, kde sú v podstate tieto isté čísla sa stále objavujú dokola. Je to stále na stole. Ja neviem, čo oni očakávajú, že budeme každý týždeň posielať novú výzvu. Áno, my to tam dávame stále od začiatku, tieto požiadavky. Potom prišli protesty na jeseň, potom prišiel v decembri Babysitting Day, deň varovania. No keď trošku niekto rozmýšľa nad tým, tak to nebolo len o tom, že varovanie v zmysle opatrovanie detí, ale to bolo varovanie. To bol svojím spôsobom zvihnutý prst. Áno. Pozor, áno, tá situácia je vážna. A doteraz sa tiež nedeje. A prosím vás, 25. blíži sa tento dátum, ktorý sme mi ohlásili, že sme ochotní vstúpiť do štrajku. Uh-huh. To nie je, že ešte vyhlásim. My sme ochotní dovtedy vstúpiť do štrajku. Už prebehli 4 dní a okrem nejakého osočovania sme ešte nezaregistrovali žiaden jeden pozitívny krok k tomu, aby sme ten štrajk odvrátili. Preto však štrajk je veľmi zlý pre všetkých, nevýhodný. Deti sa nebudú učiť. Rodičia budú mať problémy, čo s deťmi. Učitelia nebudú dostávať plat. Vláda si neplní zákonnú funkciu. Štrajk je nevýhodný pre absolútne všetkých a vláda doteraz je v pozícii mŕtvého chrobáka a nepodnikla žiaden kroky. Áno, poďme si sadnúť a dohodnime sa, ako boli ten štrajk, teda. Štrajk odvrátiť. Boli by ste ochotní teda, lebo to je pre tá základná otázka, lebo minister Draxler napríklad, ten vám odkázal, že on si ani nevie predstaviť, akým spôsobom vy chcete ešte rokovať, keď ste dali takúto ultimatívnu požiadavku, to sú jeho slová 2 týždne. Neviem, čo by sme mohli vyriešiť za 2 týždne, slova ministra Draxlera. Čiže naozaj je dostatok času, aby vôbec bol ten štrajk odvrátený? Je. Stále tá možnosť je. Nech sa páči, nech nás vyzve, nech sa stretneme. Nás zavolal v decembri pán minister a povedal, že čo vlastne chceme? Mrami, prosím vás, však požiadavky, ktoré sme naformulovali. Dobre, potom ako ste oznámili? Nie, ešte v decembri po Babysitting Day. Teraz po tých nových oznámeniach nie? Nie. Odteraz sme nedostali žiadnu ponuku na nejaké seriózne rokovanie. Rozumiem tomu. Dobre. Pán Pellegrini povedal, že niekto z ulice niečo chce. No, prosím vás, to sú také uražajúce slovačky. My sme učitelia, ktorí toto dlhodobo žiadame, a to sú vysokoškolskí ľudia, nemôžete sa takto vyjadrovať. Okrem toho vás obvinil aj z toho, že robíte predvolebnú kampaň. Myslím, že tam ide o učiteľa, ktorý je na kandidátke obyčajných ľudí, ale to zas. Ale ten nie je v štrajkovom výbore ani v tejto iniciatíve. Čiže odmietate, že by šlo nejakú kampaň, lebo pán Sebeledi, ja neviem, či šťastne alebo nešťastne spojil ten váš štrajk a tie vaše aktivity s percentami strany Smer, kde dobre, vytrhnem to z kontextu, priznávam, ale tie jeho slova tam sú. Ak Smer klesne čo i len o 5%, znamená to, že náš štrajk je úspešný. Tam si treba vypočuť celý rozhovor pána Sebeledyho, tam je z toho vytrhnutá jedna veta z toho zmyslu, čo chcel vlastne povedať. Ale tu sa jedná o niečo iné. Toto podľa mňa veľmi nešťastným spôsobom vystúpili aj pán minister, aj pán predseda parlamentu. Ja nie som právnik, ale podľa môjho laického čisto názoru toto niekde hraničí s naplnením skutkovej podstaty trestného činu šírenia poplašnej správy. Ano, v akom zmysle? No proste to nie je pravda. Áno, to sa vypúšťa, že za učiteľmi svoja politické strany, to je urážajúce. Nás to, oni nás chceli zastrašiť, ale nás to skôr uráža. Možno, že by sa mali ospraviť, nech to zvážia. Pretože od začiatku to sú učitelia, ktorí obyčajní, normálni učitelia, ktorí si povedali, že už stačilo. To sú učitelia, ktorí každý deň sa postavia pred katedru, stoja v tej prvej frontovej línii v tomto školstve. Áno, a takto nás obviňovať, to je naozaj... No, mali nás zastrašiť, skôr nás to urazilo a pobúrilo a možno, že to aj viacej zjednotilo tých učiteľov, lebo to bolo naozaj urážajúce. Skôr si myslím, že cieľom toho vyjadrenia bolo odviesť pozornosť od toho skutočnej podstaty problému. Tá skutočná podstata problému spočíva v tom, že oni neriešia veci. Áno, my sme poslali ministrovi, nech radšej odpovedá na otázky, ktoré sme mu poslali. Sme mu poslali súbor 42 otázok. Prečo? Napríklad, prečo vláda dnešného nepredložila Národnej rade správu o stave školstva? Hoci tak mali urobiť do 31. marca 2013. Prečo ministerstvo školstva nezverejnilo v zmysle časového a vecného plánu opatrení na zlepšenie výsledkov testovaní PISA, plán postupného zvyšovania financií do školstva na úroveň OECD? Hoci tak mali urobiť do 31. augusta 2015. A tak ďalej, Nemáme čas čítať všetky tie otázky, ale teda, že nekomunikujú, neodpovedajú. Nech nám odpovedá na tieto otázky pred verejnosťou, a nie takéto obvinenia. Chcem sa ešte opýtať samozrejme aj na to, počuli sme aj v našom spravodajskom materiáli vyjadrenia šéfa najväčšieho odborárskeho združenia na Slovensku, aspoň čo do počtu členov, pána Ondeka.
Podľa mojich informácií ste s nimi nekomunikovali, oni tiež to majú vo svojom stanovisku, že ste ich teda neinformovali o tejto aktivite, takisto, ja neviem, komoru učiteľov. To znamená, že pán Kočan, myslíte si, že na takúto veľkú vec, do akej ste sa rozhodli ísť necelé dva mesiace pred voľbami, v mimoriadne napätom období pre politické strany a politikov, že máte za sebou naozaj dostatočnú podporu učiteľov na Slovensku, aby ste dokázali tým tlakom vládnych predstaviteľov, či premiéra, či ministra, či predsedu parlamentu presvedčiť o tom, že radšej by sa mal tie dva týždne s vami dohadovať? Tak za prvé, Komora slovenských učiteľov od začiatku podporovala všetky protestné akcie, ktoré sa konali od jesene. Podporuje aj tento? Ona ich neorganizuje, ale podporuje, pokiaľ viem aj túto. Pán Servo Mankur je prezidentom Slovenskej komory, ja aj člen zároveň členom štrajkového výboru. Slovenská komora učiteľov podporuje od začiatku všetky protesty, bez rozdielu, kto ich robí, alebo také akcie, ktoré vedú k smerujú k zlepšeniu postavenia. Ja som myslel, či dokážete združiť všetkých tých subjektív v školstve. Tie iniciatívy od jesene sú zaujímavé práve tom, že do nich sa zapájajú členovia všetkých odborových organizácií. Či nových školských odborov, či odborového zväzu, či nezávislých odborových organizácií. To je práve tá sila, čo sa nám darí. Sa nám darí zjednocovať na nejakej myšlienke, na nejakých požiadavkách ľudí z jednotlivých odborových a z jednotlivých skupín v školstve. Uh-huh. Takže to je veľmi pozitívny signál. Čo sa týka vyjadrenia pána Ondeka, samozrejme on je viazaný kolektívnou zmluvou. Ale povedal svojim členom, zvážte to. Áno, nepovedal im, že nie. Ja si myslím, že to je veľmi pozitívne stanovisko, ktoré vyslal pán Ondek všetkým svojim členom. Ale zároveň počkajme na novú vládu. Pán Kočan, počkajte. Zároveň povedal, počkajme na novú vládu. Ak nesplní tie požiadavky, potom môže byť aj štrajk. Ja by som povedal všetkým učiteľom, či sú členovia takých alebo takých. Jednoducho, prosím vás, teraz si zoberte do ruky kalkulačku a spočítajte si, koľko vás to bude stáť, keby ste sa dajme tomu zapojili na mesiac do tohto štrajku. Spočítajte si, ako rýchlo sa vám to vráti. Áno, druhá vec, ktorú by som povedal všetkým učiteľom. Uvedomte si, ako vysokoškolsky vzdelaní pracovníci zarábate len polovicu z toho, čo zarábajú ostatní vysokoškolsky vzdelaní pracovníci. Čo to znamená? Keď sa nezapájate do takýchto tlakových akcií, vy sa dobrovoľne vzdávate polovičky svojho celoživotného príjmu. Pán Kočan, v tejto chvíli takáto otázka. Ak hovoríme o tom, že v školstve na Slovensku, v školstve ako takom, pracuje okolo 140 000 ľudí, viete povedať, koľko z nich má máte vy ich podporu, koľko z nich bude ochotných ísť do toho štrajku, ak k tomu dôjde, zúčastniť sa ho? Máte nejaké fixné čísla, s ktorými môžete operovať napríklad pred spomínaným ministrom Draxlerom alebo šéfom parlamentu Pellegrinim, aby vás nenazýval ľuďmi z ulice? No, tak Adina, v školstve teraz sa netýka, tieto požiadavky sa netýkajú bohužiaľ nepedagogických pracovníkov, my sa ospravedlňujeme, ale je to toto taká stavovská záležitosť, učiteľská, čiže pedagogických zamestnancov. Ok, tak poďte z tých, koľko je na vašej strane. Máme niekde 78 000 asi v slovenskom školstve. Koľko je na vašej? Naozaj? 78 000, podľa údajov, ja si to čerpám z... Ok, a z nich koľko je ochotných vás podporiť? To zatiaľ nevieme, my sme to vlastne vyhlásili len v pondelok. Keď si to zoberiete, s každou akciou nám narastal počet tých zapojených, naposledy to bolo 9 000. Tá podstata je niekde inde, aj celého toho štrajku. Keď zostane zatvorená čo len jediná škola, čo len jediná trieda, zostanú zdvihnuté lavice, to je signál, že tu niečo nie je v poriadku. Signál môže byť len, či presvedčíte tých, čo chcete presvedčiť. Lebo viete, taký nejaká povedzme 40% strana vám povie, vy ste dokázali zavrieť jednu školu a tým chcete presvedčiť nás, že treba pomôcť všetkým. Tých zapojených škôl sú teraz rádovo desiatky. Ja viem, ale viete, kam tým mierim. Teraz nám to bude narastať. Takže uvidíme na budúci týždeň, k akému číslu tá zapojenosť bude. No a... My nechceme štrajk. Štrajk je posledné krajné riešenie. My vyzývame vládu, nech s nami začnú rokovať. Do toho 25. Do toho 25. Dobre. Nech sa spravia opatrenie. Áno. Ešte ako by sme tomu mohli odvrátiť? To, čo aj spomínal pán Ondek napríklad, ako by ste vysvetlili ľuďom, ktorí sú neznali, povedzme, tých vecí, ale aj niektorým učiteľom, že hovorí, že od 2012. odborárom sa podarilo vyrokovať spolu už 25% navyše k učiteľským výplatám. Ako to vysvetliť tým ostatným? Lebo to je snáď najväčšie percentuálne zvýšenie zamestnancov v štátnej správe, čo sa týka ostatných splátov. Ostatným zrastným niekde okolo 12% alebo 15%, je to o niečo vyššie, je to o niečo vyššie ako ostatné. Problém je v tom, že pred rokom 2012 sa nachádzala mzda pedagógov niekde pod hranicou priemernej mzdy v hospodárstve. Teraz je o 0,6% nad tou hranicou. Ale tá požiadavka, ktorú formuloval pán Odek v roku 2012, bola niekde úplne inde. 1,4 násobok, tam niekde chýba 36%, áno. Ja nerozumiem tomu, prečo na tom dôslednejšie pán Ondek a odborový zväz netrvá. Dobre, čo teda povedať na záver? Veríte tomu, že do 25. sa stretnete s predstaviteľmi tejto vlády
a že odvrátite ten štrajk, alebo už sa v tomto momente skôr chystáte na to, že bohužiaľ niektoré triedy a školy budú musieť zostať zatvorené? Viete čo, loptička je na strane vlády. Toto je otázka na vládu, čo chcú spraviť na to, aby bol zachovaný hladký a ničím nerušený chod východno-vzdelávacieho procesu. Rozumiem, my to budeme spolu s vami sledovať, môžeme sa o tom opäť rozprávať, keď sa veci trošku pohnú dopredu, hlavne čo sa týka nášho školstva, našich učiteľov, detí, tak nech to dopadne dobre a nech Slovensko môže napredovať aj v tomto, čo je isto jedna z tých podstatných priorít našej krajiny. Ja by som ešte možno na záver... Posledná veta, pán Kočan, nech sa páči. Posledná. Ministerstvo financií má k dispozícii analytický materiál Inštitútu finančnej politiky. Bolo to aj v Národnom programe reformy do roku 2012. Kde je písané, vzdelávanie patrí medzi najvýnosnejšie investície pre jednotlivca aj spoločnosť. Píšu tu o tom, že keď sa zdvihne skore v PISA testovaní, tak nám môže do roku 2080 narásť HDP o 345 miliard eur. O 5 násobok nášho súčasného hrubého domáceho produktu. A teraz tá posledná veta. Prosím? A teraz tá posledná veta. Prečo do toho školstva neinvestujú? Branislav Kočan, člen štrajkového výboru iniciatívy slovenských učiteľov, ktorí vládu žiadajú o zvýšenie platov a o viac peňazí do školstva, uvidíme do 25. januára. Veľmi pekne ďakujem, pán Kočan. Príjemný deň. A ja ďakujem za pozvanie. Pekný deň. Dovidenia.